Výstava pri príležitosti 300. jubilea Márie Terézie. Strategička, matka, reformátorka, silná žena, ktorej sa žiadna nevyrovná. Matka Habsbursko-Lotrinskej dynastie, regentka Európskeho impéria vládnuca vyše 40 rokov, arcivojvodkyňa, kráľovná a panovníčka s absolútnou mocou, vládkyňa s víziou, staviteľka zámku Schönbrunn s jeho barokovou nádherou. Štyri výstavy, približujúce život jedinej z najvýznamnejších dám 18. storočia. Spojenci a nepriatelia. Zámku Schlosshof v barokovom klenote, ktorý nechal postaviť princ Eugen Savojský a ktorý bol ako dar pre manžela Márie Terézie za jej čas veľkolypo rozšírený, sa nachádza výstava o vojne a miery, o stratách i rozšíreniach teritória, o ťažkých začiatkoch regentstva Márie Terézie a upevnení vlády na jeho konci. Navštívte vdovský apartmán v zámku Schlosshof, tiché útočisko veľkej panovničky. Modernizácia a reformy. Témou výstavy v zámku Niederweiden, v skvoste ležiacom priamo v susedstve zámku Schlosshof, sú úspechy Márie Terézie ako zakladateľky moderného štátu, okruh jej politických radcov, rozkol medzi tradíciou a osvietenstvom a napokon reformy v oblasti štátnej správy, armády, školstva a univerzít. Ženská sila a životný elán. Stredobodom výstavy v múzeu kočov v zámku Schönbrunn je veľkolepý trón na kolesách, symbol inscenácie vlády Márie Terézie. Témou výstavy je napätie panovníčkynom živote medzi ženskou identitou a mužskou panovníckou mocou. Rodina a dedičstvo. Vo viedenskom depozitári dvorného nábytku, tzv. Hofmobiliendepot, ktorý založila Mária Terézia, je panovnička zachytená ako matka 16 detí, svokra Európy či priekopnička sobášnej politiky. Spoznajte dobové vyobrazenia, ktoré slúžili na oslávenie panovníckeho rodu, objavte vášeň ambicióznej staviteľky pre exotické umenie a prepich. Vedúca osobnosť svojej doby sa dodnes spája s neutichajúcimi legendami. Gratulujeme k narodeninám a pozývame vás na jubilejnú výstavu 2017 vo Viedni a Dolnom Rakúsku.